Zase jako mě celkom vyhovují zase taky to menší městečka. A rájem, no, dáke kino, keby bylo. A povedzme, dáke tej, nějakých tých, aj tie koncerty by mohli dáke byť, že nejaké. No, povedzme, čo by som ešte mohol povedať, tak akože naštívim to na knižnicu, takže by sa akože, to by som akože prijal pre čitateľov, ako čo sú prihlásení tu na, do knižnice, že by mali internet ako zadarmo. Lebo čo viem, akože na Bani to tak funguje, že majú tam pol hodinu zadarmo čitatelia, akože sú prihlásení, ako registrovaní, takže to by som povedzme ešte privítal. No a povedal by som ešte, no, počul som hodne, akože sa tu rozmáhajú kadejaké tie neduhy ohľadne tých návykových oných látok a toto, že medzi mladými a čo som tak, čo tak počúvam ľudí, že to je kvôli tomu, že majú menej akože možností na vyžitie. No, tá kultúra, šport, povedzme viacej, že nejaké tých mladých pritiahnuť k tomu, aby mali. Takže to ešte by som tak... No, my sme presvedčení o tom, že pre mládež vytvárame dosť príležitostí na to, aby sa kultúrne vyžili a športovo realizovali, ale možno, že mládež má iný názor. S mládežou komunikujeme rôznymi prostriedkami, akými len vieme, ale ako všeobecne je známe, mládež sa nezapája do vecí verejných a nejako nám nemieni dávať najavo svoj názor a svoje želania, svoje očakávania. Ako viete, máme založený mestský mládežnícky parlament, ktorý organizuje mládež v meste. Vlastne by mal združovať mládežníkov až do 30 rokov. Takže s nimi úzko spolupracujeme. Ale nejako je pravda, že sa nám tých mládežníkov nedarí rozhýbať. Máme prijatú koncepciu práce s deťmi a mládežou už od roku 2007. Tým, že uplynula jej platnosť v roku 2013-14 vlastne skončila a boli prijaté v rámci Slovenska aj v rámci Európskej únie nové dokumenty, z ktorých bolo treba vychádzať pri tejto práci s deťmi a mládežou, tak sme od roku 2014, už začiatkom roku sme založili pracovnú skupinu, ktorej sme sa stretávali viackrát, pripomienkovali sme rôzne návrhy, vymýšľali sme, čo všetko by bolo dobre pre tieto deti a mládež robiť v meste. A tak bola spracovaná nová koncepcia na nasledujúce obdobie až do roku 2020. Jej prílohový akčný plán na roky do konca roka, teda 2015. Na tejto koncepcii pracovali aj mládežníci sami. No a ja už neviem, uvidíme, ako sa nám teda bude dariť tieto veci plniť. Uvedomujeme si, že mládežníci sú jednou z najzraniteľnejších skupín obyvateľov, nie len v rámci nášho mesta, ale v rámci aj celej našej vlasti. A vieme, že tvoria viac ako 30% celého obyvateľstva nášho mesta, takže určite, že chceme sa im venovať, chceme im zlepšovať podmienky na žitie v meste, chceme ich tu udržať, len pravdepodobne len chcenie nestačí. Hej, museli že nedá... by aj oni chcieť. Áno, pravdepodobne by bolo treba, keby teda. No, pán teda hovoril, alebo jedna z tých vecí, ktoré tam spomenul, že je, alebo mohla by byť možno práve aj pre mládež, je kino, ktoré je tu už teda niekoľko rokov zrušené. Tak najprv teda povedzme, prečo, dôvody, prečo sa to vtedy zrušilo a potom opačná otázka, že teda, či by ste opätovne ne... možno cez nejaký projekt opätovne spojaznili kino, samozrejme už nejaké digitálne, v digitálnej podobe a forme. Som presvedčená, že toto už nebude možné urobiť. A to z toho dôvodu, že prevádzkovať kino v starej technológii už sa nedalo. A na novú digitálnu technológiu je potrebný veľký objem finančných prostriedkov. A keby sme vlastne požiadali o nejaký nenávratný finančný príspevok a z týchto peňazí, hej, za spoluúčasti mesta by sme vlastne to kino nejako oživili, nenaplnili by sme ukazovatele, z ktorých jedným určite je návštevnosť kina. A my vieme, ako to bolo s návštevnosťou. Hej. Čiže ak na kino prišli traja, štyria, šiesti, alebo nikto a nemohlo sa vôbec hrať, takže to by sme určite neriskovali.
Čiže toto je jednoznačne to, v Žarnovici pase, ako určite, sa hovorí. Určite, určite áno. To už neviem, čo by sa muselo stať, aby tu nejakí fanúšikovia kina boli, hej, v nejakom obrovskom množstve, aby vlastne to mohla byť naozaj jednou z priorít mesta. Že by nám nebolo ľúto tých peňazí, ktoré do toho investujeme. Čiže aby to vlastne prinieslo aj nejaký osoch. Ináč by to boli podľa mňa vyhodené peniaze. A navyše aj tak, keby ste teda 3/4 tých peňazí brali z toho projektu, tak či tak by ste museli, ja neviem koľko to, ale to je niekoľkoročný proces preukazovania spätne, že či teda je to správne využívané a dostatočne, a to by asi ste nedokázali zabezpečiť. A to by bol koniec. Tým pádom by ste to museli vrátiť a mesto by to muselo, dá sa povedať, na 100% zaplatiť. Z vlastných, na úkor možno všetkých iných vecí, ktoré by sme pre iné vrstvy obyvateľstva a aj pre mládežníkov mohli vlastne urobiť, okrem toho kina. No dobre, ďalšou vecou, ktorú povedal teda ten pán, je knižnica a padla tam teda taká konkrétna otázka, dokonca v porovnaní s Novou Baňou, že teda tu pre divákov treba povedať, že sa v našej knižnici dá zaplatiť si internet na určitý čas, teda je tam počítač s internetom, ale teda údajne teda na Bani, že vraj to majú tí čitatelia registrovaní zadarmo. Tak neuvažuje mesto Žarnovica tak o takomto niečom, že by teda pre svojich čitateľov? Popravde poviem, neuvažovali sme o tom zatiaľ, neviem, možno v budúcnosti sa to zmení, ale keď už spomínate porovnanie teda s Novou Baňou, tak môžem povedať, že členské poplatky v Novej Bani a v Žarnovici sú neporovnateľné, čiže v Novej Bani sú vyššie členské poplatky dvakrát. Mm-hmm. Také vysoké. Môžeme aj, hej, aj pre deti. Číselne, aby aj ľudia vedeli, o akých poplatkoch sa rozprávame v Žarnovici, no, napríklad za internet. Nie sú to vysoké poplatky ani u nás, ani v Novej Bani. Hej. U nás je napríklad pre deti do 15 rokov 65 centov, v Novej Bani je to euro a pol, euro 50. Za čo? Členské. Je členské. Členské. Ja som myslel za ten internet teraz. Nie, členské. Aha, členské. Hej, alebo pre dospelých u nás je euro 65, v Novej Bani sú 3 eurá členský poplatok. Uh-huh. Takže je to rozdiel, čo sa týka členského. Ináč služby poskytuje aj Novobanská knižnica, aj naša knižnica. Tie isté. Čitateľov samozrejme majú viacej. V Novej Bani číta, alebo je členom knižnice každý 10. občan. U nás je to každý 18. Takže sme radi, že pribudol jeden čitateľ. Dúfajme, že sa mu v knižnici bude páčiť, je vynovená. Investovali sme najnovšie do zase ďalších kníh. Preložili sme knižnicu v nových priestoroch, na prízemie, aby teda starší ľudia nemali problém s pohybom po schodoch a tak ďalej. Takže určite sa knižnici budeme aj v budúcnosti venovať. A teda neuvažujete o bezplatnom internete v Žarnovici? Tak ako, no, momentálne nie. Ináč za minútu internetu u nás platia občania 3 centy. Uh-huh. Takže myslím si, že nie je to nič hrozné. Pokiaľ bude nejaký veľký záujem, hej, a ten internet bude veľmi využívaný a ja neviem, čo by sa ešte mohlo stať, tak nebránim sa tomu, aby sme dali internet zadarmo. Naozaj na ňom nezarobíme toľko, že by mesto z toho prosperovalo. Takže by to problém nebol, ale momentálne sme neuvažovali. Popravde priznávam. No a myslím si teda osobne, že čím ďalej to bude mať klesajúcu tendenciu, myslím, návštevnosť internetu, lebo dnes teda už aj keď teda nemajú treba sa ako taký počítač, ale majú už rôzne smartfóny napojené. Je tu Wi-Fi zóna, presne, tuto voľná, hneď na teda námestí. Zadarmo, takže málo kto už bude podľa mňa teda navštevovať knižnicu za účelom návštevy internetu. Hej? Takže. Mm-hmm. Tak v tomto prípade ďakujem za odpovede pre pána.